Takže máme tu Antona Andraša, ktorý ho práve pred malou chvíľou prišiel Dominik Šoliček na aute. Práve Dominik priehal, dáme si na ňo záber, to má otvorené dvere na aute. Takže Anton, ako sa cítite? Práve bolo skoro po vás. Tak viete ako, keby som nemal dvojku v díle, tak by to bolo úplne horšie, neviem, či by som vôbec to prežil, ale... Môžete ukázať vaše inkriminované miesto, kde vás... Tu ma jebo, tu rovno do nohy, tu a tu. A iba tak som prišiel a jebo som rovno na kapotu. Rovno. A bol potešený? Tak som sa prebral a bol som potešený z toho, že ma jebo. On kokot sa smeje z toho do piči v aute a smeje sa do piči a odjehaj sa do piči do Rakúska. Mám ešte jedno otázku, prešiel okrem vás ešte niekoho? No ja samozrejme do piči Matúša Mareku, ktorý chcel ho zastaviť, no ale nepodarilo sa mu to, prešiel ho, jeblo ho na kapotu. Chytil sa tak nejak kapoty a tam ho jeblo do piči, takže na cestu. Môžete ešte raz ukázať kde a na smeru? Tam, až na hlavnú cestu? Ne, tu, pred hlavnou cestou. Môžete sa postaviť na inkriminované